vás vítam u nového videa. Ak si hovoríte, že prečo som taká priesvitná, no tak to preto, lebo je časť 2 Secret Killer, lebo na minulom videu som mala 2 lajky. Môžete si pomyslieť, že joj, to je málo 2 lajky. Ale pre mňa to znamená, že 2 dôvody, prečo neukončím môj YouTube kanál. Takže hej. A ideme toto. A vlastne som teda priesvitná, lebo som sa pripojila, keď už sa hrala hra. Takže hej. Takže ja teraz musím počkať. A ak sa vám toto video bude páčiť, určite dajte like, odber a môžete kľudne aj toto video zdieľať niekomu. A teda ja budem rada za každý odber a like, dáte, dúfam, že dáte. Takže hej, takže ak sa vám bude video páčiť, dajte like, odber a všetko možné a zvonček. A ja dám go to lobby. A som tu. Chcem vám ukázať takú vec. Tu mám dole ikonku, tu stlačím a mám mexická vlna. Dobre, to je jedno. Tu mám nejakú grow prevart. Takže ja by som chcela toto, takže teraz, počkaj, toto je, no to je jedno. A ak budem točiť aj 3, tak už budete ma vidieť s týmto skinom, čo je tutok. Budem mať pištol, monštrum a 500 coinov. Takže už sa vyberám. Ale nie, ja som innocent, takže vlastne nič nerobím, iba čakám. Aj. Takže to je blbé. Takže. Tu je nejaký týpek. Divný je ten týpek, no čo už. On tu je nejaká socha. Nejaká trochu reálna na Roblox. Tak tu ma nikdy nikto nenájde. A nebojte, ja tu nebudem celú hru, lebo potom by toto video bolo o ničom. Tak to fakt mohli už sem dať iné ryby. No to nevadí, bojím sa tohto typka, lebo to vyzerá ako keby išiel na mňa skočiť ako jaguár a zabije ma. Tam je pištol dole. A táto typka ju zobral. Takže dobre, dúfam, že akože zabije toho oného, lebo killera, vlastne monštrum, lebo tam je monštrum, ja zdrhám. Ak tak pôjdem po pištol, dúfam, že ho zastrelí, lebo aj tak Ornor. No zastrel ho, čo robí? Nie, prečo ide hore, však ma zabije. Ne. On si nás, tak si všimol si nás veľmi dobre si. Ona ho strelila. Vyhrali sme. Dobre, nechám prečo, ale úplne všetci hráči ideme sem hore vždy na tento kanál. Ja chcem Mineshaft. Alebo nie, chcem Factory. Takže tak, ja by som si možno niečo z tohto kúpila, ale fakt neviem, koľko mám coinov. Aha, tuto mi to, no neviem, koľko mám coinov, lebo neviem. Takže, počkaj, ja som nič nebola zase. Ja sa nudím, zase som bola innocent. Dúfam, že akože rýchlo nájdem toho killera, lebo aby som vedela potom povedať mému šerifovi, že to je, že kto je. Možno mu ten killer, oni spomalil čas, takže teraz všetci sme pomali okrem jeho. Tam je pištol. Počkaj, kto zobral ten týpek alebo táto? Asi tátka. Nepáči sa mi to. Pozor! Naša tu je tajná skriň.
Takže jej. Počkaj, ja tu počkám, kým sa nezrýchli zase čas. Dobre. Ups. O nie. To nie je možné, to nie je možné. Ne, však už som ho strelila. Prepáčte, že tam bolo také dramatické ticho, ale som fakt nevedela, čo mám vtedy hovoriť, lebo som bola šerif. O nie, on spomenul všetkých hráčov. Ja sa idem pozrieť, že tak nič, ne? Tak ja počkám tu. Ja dám Castle. Vlastne, aby som vám to preložila, tak Castle je hrad. Ako keby dá sa povedať, že hrad alebo zámok, niečo také. Ja som, prosím, niečo dobre. Zase som nevidel vlastne Innocent. Ináč tutok je taká super vec, že tutok hore sa ide, mám pocit, že tady to. A tutok hore, a to je taká dobrá games, ako keby dá sa povedať, že jak to poviem, zabudla som, jak by som to nazvala, jak sa to povie. No to je jedno. Camping zone, ako keby sa tam hore, že keď tam pôjde monštrum, tak už iba sa zaškočíte. O nie, dobre, ja zoberiem pištol. Kde je tá týpka? Ups. Ne, zase som zomrela, tak ja neviem hrať. Nevadí, ale ak zase v tomto kole budem Innocent, tak ja reálne toto video ukončím. Jedine ak dáte na toto video 20 lajkov, tak to teraz neukončím, keď nebudem. Takže určite teraz klikajte na like. Máte 3 sekundy. Dávajte tie lajky. Dobre, verím vám, že ste dali like a toto video bude pokračovať. Takže tak, verím vám. Takže, hej. Takže bude toto video pokračovať, lebo keby ste nedali lajky, tak pravdepodobne, že už fakt ukončím, lebo nechcem byť furt Innocent. A kde je vlastne ten killer? Už neviem, že kto ostáva. Musím nájsť toho, kto sa niekde skrýva. Pravdepodobne sa niekde skrýva ten, čo ešte není monštrum a žije. Takže, hej. Ale fakt netuším, kde je. Tu sa dá ísť? Nie dá. Divné. Tam dole sú, nie? A tam je tá... A vidíte tam tie rúžové vlasy? No to je ona. Počkaj, ja sa tam skúsim nejako dostať. Chcel som byť pri nej. Tak, sem. Tu. Aha, tu je. Táto je monštrum. Počkaj, aj to je ďalší duch, ako som ja, no tak. O nie. A dobre, Poliš vyhral, vyhrali sme, Čože dobre, ja dám teraz asi house, lebo priložím vám to, ak to neviete, čože. House je dom. Ja mám 5 spinov. A mne sa točí toto aj toto zároveň. Ja som Poliš, konečne niečo iné. Máte šťastie, lebo aj keby ste nedali lajky, tak je možné, že by som to ukončila, aj keď Ale bojím sa, že kto je modr, kto je ten killer. Bojím sa, že tento typek, takže ja zdrhám. No je to určite on, ale nechcem ho streliť, lebo ja inak zomriem. Ne. Choď od mňa preč. Kto z týchto bude killer? A dúfam, že ten killer ako prvého nezabije mňa, jaká by to bola šanca. Dobre, je to také ticho, lebo ja počúvam. Keď niekto niekoho zabije, takže hej. No, ja mám zlý pocit toto Six-7, takže hej. Takže idem head od neho, lebo mám pocit, že on je killer, ten zabijak. Prečo ide za mnou? Nech ide preč odo mňa.
Dobre, ja idem asi sem, lebo fakt tam všetci chodia za mňou. Ale zatiaľ nikto nikoho nezabil, takže ja fakt... A ináč vám poviem, že keby som ja z nevinného zabila, to nie je killer, tak by som prehrala. Bro. To by bolo, že... Čože je zlé, lebo keď nechtiac trafím niekoho oného, že viem, že kto je killer a chcela som ho zabiť, ale niekto mi vošiel do cesty a zabila som nevinného, tak to je fakt blbé. Ale kámo, čo robí ten killer? Aha, ten Six mi niečo píše. Pozriem sa do chatu. A neviem. Lebo ja som Slováčka, on je nejaký, neviem. Čo, Rus možno? Neviem. Takže ja sa idem pozrieť dole, či tam nie je náhodou nejaká mŕtvola. Tým by som možno zistila. Kámo, kde je ten killer? Kto je killer hlavne? Ja sa trochu akože bojím. A mám zlý pocit z tohto oného. Ja ho idem tak prenásledovať. Tak to choď preč odo mňa. Nikto... Ja... Dobre. Pozor! Ale čože som ho trafila? Prepáčte. Idem vám to spektejtovať zase. No, chvíľa. Takže, ešte teraz pôjdeme jedno kolo, toto skončí, ešte pôjdeme jedno kolo a to bude asi koniec videa, neviem. Ojoj, dúfam, že niekto zoberie moju zbraň odo mňa. A ten rúžový, počkaj, ja vám ho nastavím. Tento má pištol, tento, musím strieľať. Ne, ešte raz. Ne, teraz to je na tomto 6-7. No, už to je iba na 6-7, no. Poď to dáš, ja mu fandím. Kto vyhral? Jej, 6-7 vyhral, Takže ešte teraz pôjdeme jedno kolo a potom bohužiaľ ukončím toto video, lebo hej. Takže, to je žaba, ulala. Dobre. Takže... Poď. Ja som alebo viete čo? Ešte budem natáčať toto video, dokiaľ nebudem zabíjak, killer vlastne. Aby ste videli, že ako to je byť killerom. Dobre, vyhrali sme. Nejaká rýchla hra. Idem vám tancovať tu. Ja dám Factory. A idem tancovať tu. Dobre, to stačí. Dúfam, že budem ten killer. Mám 46 toto na to byť monster, takže... Ja som šerif, kámo. Ešte budeme stále natáčať, lebo chcem, aby ste videli, aké to je byť zloduchom. Teda vlastne monštrum, aby som to povedal tak dobre. Aby som nedostal žltý dolár. Dúfam, že sa preukáže monštrum rýchlo, lebo teda, hej, monštrum. Ojoj, už viem, kto je monštrum. A zabila som ho. Yes. Easy. Proste easy win. Normálne, kámo, to bolo ľahšie, než som si myslela. Dáme prison. To je väzenie. Prepáčte, ja som vám to predtým neprekladala pre toho, kto nevedel, prepáčte mi to. Ale prosím, dajte stále like. Máme 57% šancu, že budem monster. Som monster. Ulala. Ja to shit. Ja nie som monštrum. Čo? Ale počkajte. Ale chápete to? Tento keď bol monštrum, tak ja som ho zničila, bo ja som bola šerif. A teraz keď on bol šerif a ja som bola monštrum, tak ma tiež zneškodnil. Takže tak. Ale už je toto koniec videa, takže dajte like, odber. Vidíme sa u ďalšieho videa. Ak to bude 1000 lajkov, tak natočím druhý diel. Tak čaute.